ono je celkom sranda. Ten prechod ide nikam. Tu na chodník žiadny. Toto, dajme tomu, dalo by sa považovať za chodník, hen tam nikde žiadny chodník. A to idem smer mesto Lucca. No, už z mesta Lucca, naspäť, kde som bol. Ale celkovo tu na Taliansku chodníky, ja neviem, jak keby ich tu neplánovali stavať alebo niečo. Hovorí sa, že v Amerike nie sú chodníky, ale tu na tiež akože je to v rámci mesta. Tam je názov, kam idem. Ukážem to potom aj na mape na konci videa. A proste nikde žiadny chodník ani nič také. Dá sa akože ísť bočnými uličkami, ale celkovo akože chodníky nič. Takto tie širšie periférie mesta. A človek akože keď si tu zvykne, že okolo neho na pol metra chodia auta a podobne, tak ako dá sa to, ale nie je to príjemný pocit. Ako dobre, potom sú tu takéto miesta, kde akože je širšia tá cesta, kde je nejaký obchod alebo niečo, ale celkovo chodníkov tu moc nemajú. Aj tie prechody od nikiaľ nikam, je to také zvláštne.